Zdravím vás pri mojom videu! Dnes začína zatiaľ najlepší turnaj, aký tu kedy bol. Um, možno si spomínate, pár týždňov dozadu bol turnaj na FireKnight, v ktorom zvýšili šance na Stunset. Um, Stunset je taký, dajme tomu možno top 10, možno až top 15 set. Nie je to nič nejaké úžasné, ale keď uh, prišli s touto myšlienkou, hneď každý si predstavil, že... A keby to bolo úžasné, keby to isté spravili napríklad na Accuracy Set, Savage, Immunity alebo práve Speed Set. No a konkrétne Speed Set bude zvýšená šanca, nevieme zatiaľ o koľko, ale pravdepodobne tiež dvakrát pri Drakovi. Čiže toto je naozaj určite turnaj, pri ktorom vám odporúčam minúť tam dosť kľudne aj džemov a podobne. Ja dosť možno pôjdem aj úplne all in, mám nejakých skoro 2000 džemov, Uh, vidíte, že energiu dnešnú um, som si zatiaľ nejako ako keby ušetril, čiže um, poďme sa na to nejako pozrieť, určite si spravte um, poriadny tím, spravte si nejaký, nejaké makro, či už ten uh, Rage Shadow Legends helper, alebo ako sa to volá, alebo aj stúlky tom sa to tuším dá, rôzne autoklikery sú, ktoré vám iba klikajú napríklad r alebo klikajú myškou na to miesto, teda na, ako keby v tej aplikácii, alebo napríklad ten BlueStacks, konkrétne Peťku vám odporúčam. Určite, určite to spravte, makrom, ak chcete farmiť veľa, predsa len komu sa chce klikať, ja neviem, možno 300-krát um, replay alebo podobne, čiže um, čo sa týka toho draka, tak čo by som vám ja odporúčil je farmiť buď stage 20, 24 alebo 25. Um, nič nejako medzi tým sa, sa nejako viac ako keby neoplatí. Stage 25 najviac najlepších itemov dostanete. Stage 24 sa zase oplatí úplne najviac, čo sa energie za body týka. A stage 20, tak ten väčšina z nás máme spravený pomerne, pomerne dobre. Ja tam mám tým okolo nejakej minúty, môžeme si to aspoň ukázať. v uh, tuto, tú, tú, to ešte miesto tejto Coldharta. Myslím, že takto som mal ten tým spravený. Um, čiže keď toto video vyjde, tak uh, turnaj už bude live. Zároveň je tam aj pekný Dungeon Divers, to si môžeme ukázať hneď potom, jak odbehnú tento run. Mohol by som sa sem dať ešte asi i to sa, ten by to možno aj urýchlil, miesto Kayla dajme tomu. Um, porozmýšľam nad tým. <laughs> Dajte určite vedieť do komentárov, že kto do toho pôjdete naozaj. Ja ako hovorím, možno do toho dám aj všetky gemy. uvidím, že ako, ako sa mi bude nejako chcieť, alebo či, či náhodou nezabudnem pustiť farmu na noc alebo podobne. Ale toto je naozaj event, ktorý myslím si, že tu dlho nebude. Budú asi robiť zase na nejaké iné tie sety takéto, takéto dvojnásobné šance alebo nedaj Bože ešte aj vyššie šance. Um, Čiže myslím si, že určite to neskypnite, a lebo toho budete možno neskôr lutovať. Naozaj, um, zoberte si to tak, že ak to nebudete farmiť vy, tak uh, tí, proti ktorým chodíte v arejnie, to farmiť určite budú, čiže maximálne ako keby na tom strátite. Je to, je to taká ošemetná záležitosť trochu, lebo keď si to zoberiete, tak... Uh, vy to napríklad budete farmiť, ja to budem farmiť, ale tí ľudia, ktorí do toho dávajú kopec peňazí, tak títo budú farmiť ako keby ešte viac. Ale pokiaľ to aj vy nenafarmíte, tak, tak strátite ako keby ešte viac a budete ešte pomalší, ako ste boli predtým, aj keď budete ako keby na tom rovnako. Tento Dungeon Divers je dosť pekný. 4500 bodov, to je nejakých, dáme tomu, 5000, možno aj 6000 energie do, do toho... Um, draka, čiže to, to skoro každý, keď miniete aj nejaké džemy, tak by ste, ste sa mali dosiahnuť aj túto vojdu. Čiže to je ako keby ešte taký nejaký bonus um, k tomu všetkému a, a uvidíme, že aj aké odmeny budú v tom turnaji, ale kľudne, aj keby tu neboli žiadne odmeny, aj keby nebol ani Dragon Turnament, že by bol iba, iba ten Dungeon Divers a zvýšili by tú šancu, aj tak by som išiel do toho draka, lebo treba si uvedomiť, že um, keď sa tak pozrieme na draka, je to podobné ako pri um, Fireknightovi, máme 3, 6, 9 setov, to znamená, pridá sa ako keby, ak, ak, by to bola dvojnásobná šanca, tak sa pridá ako keby jeden speed ešte navyše. Čiže není šanca jednak 9, že vám padne speed set, ale jednak 5. To je 20% na šanca, čiže teoreticky ne, nefunguje to úplne presne tak, ale ako keby každý 5 run vám padne speed set. To sa, samozrejme neznamená, že vám popadajú hneď proste nejaké upgrady, čiže keď vám, keď vám dlho aj nepadne nič lepšie, tak nezúfajte, je to proste iba zvýšená šanca a raz to proste procne. Keď pôjdete tých ranov viac, máte väčšiu šancu, keď ich pôjdete menej, tak smola pre vás, alebo ako by som to povedal, možno budete mať šťastie aj z viacerých. Inak k tým 20, 24 alebo 25 by som vám odporúčil, keď stage 25 farmíte za nejaké takéto časy alebo ešte dlhšie ako ja, tak, tak vám to moc neodporúčam ani chodiť, ale tak to si musíte už vypovedať, akože na noc to pustiť kľudne môžete mne a sa, mne sa to úplne nechce, keď, keď je tam taký obrovský čas. Skúsim Stage 2.4 nejako vyšperkovať, môžeme skúsiť aj na video tam, tam niečo zlepšiť, čo by, čo by tu mohlo byť, možno toho sa tam dať miesto koho, miesto toho Kayla čo ešte by som tam tak mohol, mohol nejako zrýchliť, aby, aby, tam bolo niečo. Skúste si vymyslieť tie týmy nejakým štýlom, aby ste, aby ste to dávali ako keby čo najlepšie. Tuto samozrejme, keďže ten drag je zelený, tak najviac sa tam oplatia modrý, zelený a Void a najviac tí modrý samozrejme. Um, neviem, čo iné by som tam tak vylepšil. Keby mám spravenú už sírku, tak sírku by som asi dal, aby tie vlny sme nejako ešte ľahšie spravili, ale môžeme, môžeme vyskúšať, že za často čas to dám. No, dal som to raz pod nejakú, v podstate ten prvý krát, čo som to behal, tak som to dal pod dve minuty. Keby som to dával pravidelne pod dve minuty, tak by som kľudne do toho išiel a farmil by som tu 24 keďže sa to ako keby najviac oplatí z toho hľadiska, že čo dostanete za tú, za tú energiu, ktorú miniete. Ale to, že dávam toho draka 20 za tú nejakú jednu minútu, tak pre mňa asi je viac, ako, ako to, že toto to bude mať trošičku efektívnejšie, ale tak uvidíme. Keby som toto naozaj dával pod dve minúty, tak v pohode by som to farmil, ale zdá sa mi, že to tak nebude, no. Jaj. Teší ma to celkom, že, že dali takýto event, um, dúfam, že v budúcnosti dajú aj na Savage set, aj na Immunity gear, lebo to sú gíry, ktoré ja ho keby nejako úplne, že najviac chcem, ale, ale hneď za nimi dvomi je tu aj uh, je tu aj tento speed set a ja mám dosť pomalu arbiter ok, zablokovali mi revive na Itosovi tak toto nevyzerá že bude po dve minúty <laughs> skoro určite to som aj nevedel, že hen ten hrdina blokuje to je čo, ani neviem poriadne že ktorý to je hrdina um dúfam, dúfam, že aspoň nejaký dobrý jeden six starový item um, s nejakým aspoň double rollom na speed dostanem, ak nie niečo lepšie, tak aspoň to, čo som povedal um, a určite sa pochváľte potom aj vy, keď vám niečo popadá, že či naozaj tento, tento event sa vám páčil, alebo, alebo, si myslíte, že to je scam, alebo vždycky sa nájdú aj ľudia, ktorým ja neviem, z 50 ranov padne iba 5 speedy témou a, a začnú hovoriť, ako je to klamlivé a podobne. Um, ja, ja sa snažím ako keby pozerať na tieto veci um, pragmaticky alebo ako sa to povie, že viem, že je to proste iba šanca, takisto ako môže mať extrémnu smolu, tak môže mať aj extrémne šťastie, čiže ja sa nejako extra nesústredím na takéto veci, ale, ale tak veľa z vás určite áno. Um, to isté aj pri šardách a podobne <laughs> Či toto by bolo asi tak nejako všetko um, dúfam, že to aspoň dobehnú um, plánoval som inak mal som aj natočené 3 videá, ktoré som chcel vydať ešte v piatok alebo cez víkend um, ale, ale žiaľ žiaľ natočili sa mi bez zvuku toto video už je aj so zvukom čiže aspoň, aspoň aspoň že toto nebudem musieť natáčať znovu. Um, to by bolo teda nejako tak akože všetko k tomuto a um, ako vidíte u mňa za hodinu to začína. Čiže držím palce, nech, nech ste rýchlejší, nech vám popada speed gear a ako vždycky vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy, čauko!